Čaute, čaute, dneska si ukážeme trošku, ako vlastne funguje ten Q4 set. Ja to využívam skrz krvácanie, že spustím nepriateľovi krvácanie a do neho pribieham útokom, ktorý som vlastne zmenil za pomoci Q1 setu na ohnivý útok, takže premení schopnosť útok na ohnivý útok a všetky zasiahnutých nepriateľov zapáli. Horiaci nepriateľ spôsobí v priebehu 3 sekúnd škody ohňom odpovedajúce 75% mojich základných škôd. Takže vlastne každý tento ohnivý útok je ešte navýšený o oheň, takže ja ho spustím ukrvácanie jedno, spustím ukrvácanie druhé, zapálim ho, do toho ešte do neho útoky púšťam, čiže ako veľmi slušný dimič podľa mňa. Jasné, Q7 set je nárazový a tak ďalej, ale mne to vyhovuje momentálne asi takto najviac. Takže si to trošku ukážeme, vlastne ako to funguje. Krvácanie, raz, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem, osem. Raz, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem, osem. Že pointa je 8 skokov do neho, viac mi to časovo vychádza aj 9, ale viackrát mi to nevidí ako vyjde, preto radšej používam iba ten 8. 8 útokov, ohnivý útok. Bleeding. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. And again, make enemy bleeding and 8 times use this skill. Again bleeding, again this skill. I don't make more than 8 times, I can 9 times, but maybe you make a cooldown and this is the wrong way. Just make 8 times, it's okay. Takže trošku moje jazykové okienko, po anglicky toho veľmi dobre neviem, takže aspoň tak, aby aj niektorí ostatní rozumeli. Dobre, takže možno ešte nejaký zostri, nejaký videj tu naprihodím, čo sa týka útoku. Utočím na Q3, kde potrebujem stále ten štít drop, no takže zatiaľ to takto. Takže zatiaľ, čaute, čaute. Takže ešte raz si ukážem vlastne, jak to funguje ten setík. Awesome.
Takže takto nejak to funguje. Bossik na Inferne 2 netrvá ani veľmi dlho, stačí sa fakt vyhýbať jeho skillom a ako náhle sa dá, tak stále sa do neho čaržujem. Proste použijem bojovú zástavu, použijem vlastne, keď sa dá, ešte hnev draka, krvavý úder a idem 8 krát do neho. Ak by som išiel 9 krát, môžem mi nabehnúť cooldown, nebudem to riskovať. Dá sa, 9 krát občas vyjde, dokonca mi podarilo 10 krát, ale časovo to zväčša nevychádza, takže 8 krát stačí. Takže znovu dám otočku na doliečenie, druhú otočku, aby aj vlastne spustil aj silnejšie krvácanie, keďže zo svetového bonusu nesilnejšie krvácanie, silnejší útok. Takto. Spustím krvácanie a znova do neho čaržujem. Vlastne zo svetového bonusu je to tak, že rozmetanie a silný drtivý úder spôsobuje krvácanie nepriateľom o 25% väčšie poškodenie. Takže vlastne kým krváca, dám mu silný drtivý úder, čiže o 20% ešte väčší dymy, čiže sa viacej oliečím. Takže to je tak na jednu točku na jedného nepriateľa, pokiaľ mi to krytne s redkou, tu sa 50 000 život mi to doplní. Keď trafím dvoch, tak som zväčša plný, ani nemusím krytnúť. Dobre, to je tak skrátke všetko ku Q4 setu. Čo si myslím o Q7 setu? Je super ten set, nevrajím, že není ten super set, ale to je nárazový damage. Vážne, idete do neho jednu chvíľku a dávate mu, ja neviem, 300 tisíc, 400 tisíc, nech sa páči, ja mu dávam 200 tisíc. Ale ja ho pustím jedno krvácanie, druhé krvácanie, no a s útokom ho samozrejme ešte aj zapálim, takže vlastne okrem normálneho útoku, ktorý ho mlátim, dávam mu ešte tie útoky do toho, tak ešte dvakrát aj krváca a raz aj hory. Takže to je asi takú Q4 setu všetko. Hi English people. What do you think again? Q4 or Q7 set? Q7 set is a great burst damage, but Q4 set is great for still stable is a stable damage. I think make one bleeding, second time bleeding, and burn for set bonus for Q1 Grimak set, and just normal attack and charge and I don't know again this this attack, just you have a stable damage. Q7 set is burst damage, it's great burst damage. Have make great numbers, 300,000 or 400,000. This is great. Why not? I think Q4 set is a little same than Q7. Just not don't make great numbers, but you make stable great damage. I think this is not wrong way. Get a Q4 set, and Q4 set is better for PvP. Q7 is need to grade. Yes, you can play with Q7 set PvP, but just need a little bit great skill. Just hit with this seismic wave enemy and and use this skill is a little bit hard. Okay, just my wrong English is okay. I think understand me. Yeah, my stats a little bit. Just need too many items. Make a higher. First, I need a weapon. I have very very wrong weapon. I lose too many damage. Oh, and I have a new chest. 4x increased damage. Haha. Okay. Ciao, ciao.